Už nie raz som sa rozprával o schvaľovaní teda územného plánu, teda inak povedané nekonečný, dá sa povedať, 6-ročný príbeh. Už teda na ostatnom zastupiteľstve bol schválený, takže ale viem na druhej strane, že niektorí ľudia čakajú vyslovene, čakajú aj na to, že sa teda tam pridruží hneď nové doplnky k tomuto novému plánu. Takže už je to v takom stave, že robíte tieto doplnky k územnému plánu? Nie, na doplnku sa ešte nepracuje, pretože taký je postup, že ja by som na tú históriu trošku ešte zavedla nejaký ten odstavec. Územný plán, ktorý bol, ten starý územný plán bol z roku 82 a mal až 7 doplnkov. 6. doplnok nebol schvaľovaný, bol zahrnutý do tohto nového územného plánu, do tohto členení zapracovaný. Ten minulý územný plán nespĺňal už podmienky na územnoplánovaciu dokumentáciu a chcem zdôrazniť, že územný plán, aj keď teraz sa schválil, nedá sa všetkým vyhovieť. A územný plán je živý dokument, ktorý sa môže doplňať podľa potrieb mesta alebo aj teda podnikateľov na základe týchto doplnkov, čo teraz si sa ma pýtal. No a nový územný plán sa tvoril 6 rokov. Je to dlhý proces, pretože začneš prvou etapou a oslovíš ľudí a možno v tej tretej etape niekto do toho vstúpi, chce sa vrátiť do tej druhej etapy a nie je to možné. Už nie je, tam je to asi 6 etap, kde nie je možné sa vrátiť, keď si v 6. etape do 2. etapy a niečo zase nabúrať, lebo sa vyjadrujú k tomu dotknuté orgány priebežne. Áno, 19. júna tohto roku poslanci väčšina poslancov schválila územný plán. No a schválením územného plánu všetky doplnky, ktoré boli dodatky a starý územný plán sa vlastne zrušil, ale postup je taký, že napríklad 19.6. bol schválený, ale musí byť zverejnený a tým pádom nadobudne právoplatnosť. Potom 15.7. sme zaslali na Úrad pre územné plánovanie a výstavbu do Bratislavy registračný list, vrátane tohto uznesenia. Tam je celý postup, toľko ešte byrokracie okolo toho, že to by obyčajný človek ani bežný vlastne neveril, že čo všetko to obnáša. Takisto 15.7. bola dotknutým orgánom, až 21 tých orgánov je zaslaná záväz na časť územného plánu, ktorá bola vyhlásená VZN-kom číslo 4 roku 2024 o záväznej časti územného plánu mesta Žarnovica, napríklad Ministerstvo dopravy, Ministerstvo životného prostredia, Ministerstvo obrany, Ministerstvo zdravotníctva, Krajský pamiatkový úrad, rôzne oddelenia na tom Krajskom pamiatkovom úrade, okresný úrad, ďalšie 3 oddelenia tam, okresný úrad Žarnovica, regionálny úrad verejného zdravotníctva, regionálna veterinárna potravinová správa, okresné riaditeľstvo hasičského a záchranného zboru, dopravný úrad na 2 oddelenia, obvodný banský úrad Banská Bystrica, takže to je... No ale to sa im dáva len na vedomie, oni to nemusia odobriť, hej, toto je schválené. My sme posielali tam prílohu číslo 1 k VZN a vrátanie VZN číslo 6, tam vlastne to VZN-ko sa im posielalo, aby túto informáciu oni mali, že takéto VZN-ko existuje a je aktuálne, ktorým je schválený územný plán mesta. Ale od nich už nečakáte nič? Nie, toto už len je oznámenie, že bolo schválené tým VZN-ko, lebo tie vyjadrovačky sa robili práve v tej etape možno 3. Hej, o týchto orgánov, ktorí sa vyjadrovali k tomu k tvorbe územnému plánu. No a v týchto dňoch sme obdržali od inžiniera architekta Jaroslava Copláka, doktora filozofie, vlastne tú výkresovú časť a textovú časť ako originál toho územného plánu. Ďalej musíme vypracovať osvedčovaciu doložku a jedno to parte zaslať zase na regionálny úrad pre územné plánovanie a výstavbu do Banskej Bystrice. To je tam termín, myslím, že do 15.9. No a druhé parte bude uložené u nás na stavebnom úrade. No až po tomto všetkom procese bude proces teda tej tvorby ukončený. Aj keď teda ten sa využíva ako nový územný plán, už je právoplatný, takže to nie je také jednoduché, že sme ho 19.6. schválili a už v júli ideme robiť doplnok. Áno. No, to som sa pýtal práve, že či... Áno, mestské zastupiteľstvo na zasadnutí v júni odporučilo mestu Žarnovica po nadobudnutí účinnosti schváleného územného plánu pripraviť podklady k vypracovaniu zmien a doplnkov na základe požiadaviek uvedených dôvodovej správe a nových požiadavkách, ktoré vzniknú pri obstarávaní zmien a doplnkov. Môžem spomenúť, že napríklad v tej dôvodovej správe tam už boli pripomienky, kde sme vlastne chceli...
už riešiť veci, napríklad žiadosť o zmenu územného plánu za účelom vybudovania chodníkov, lavičiek, rozšírenie plochy na bývanie na ulici Ľudovíta Štúra, potom požiadavka na zmenu regulatívu na pozemkoch vo vlastníctve jedného podnikateľského subjektu, takisto žiadosť o zmenu územného plánu podľa investičného zámeru obytnej zóny v drevenej na pozemkoch súkromného vlastníka na Gremenici, požiadavka na rozšírenie plochy na bývanie na ulici Ľudovíta Štúra. Mám tu takých 12 bodov, napríklad potom spoločnosť Nojma, rozšírenie plochy pre priemysel na Partizánskej ulici, lokalita na Lieskovci. Takže je tu kopu ďalších požiadaviek. Samozrejme, keď sa začne tvorba územného plánu, doplnku k územnému plánu, my musíme ešte komunikovať s tým architektom, či teda on je ochotný sa do toho pustiť, keď 6 rokov to vlastne trvalo u nás. Či bude mať tú trpezlivosť, ale budeme zastupiteľstvo. Myslím si, že buď teda na tom poslednom tohto roku, a že by sa na budúci rok začalo vlastne už s tou tvorbou a samozrejme budeme širokú verejnosť informovať, lebo sa môžu dávať pripomienky, bude komunikácia, stretnutia s občanmi. Takže toto je celý ten územný plán, ale som rada, že je teda schválený, nie preto, že by som tam mala aj nejaké pozemky, ale to ide o to, že vlastne neschválením toho vypracovaného územného plánu by sme zabrzdili celkový rozvoj mesta a mohlo by to vlastne možno negatívne ovplyvniť hospodársky rast, pracovné príležitosti vo firmách. No a samozrejme už boli vynaložené nemalé finančné prostriedky na tvorbu tohto územného plánu 50 000, takže keby sme boli možno ho my neschválili teda a s poslancami jednoducho nerokovali zo strany vedenia mesta, takže keby sa bol nový išiel územný plán robiť a možno použijeme z toho 98%, ale tie ďalšie peniaze jednoducho aj zmenená legislatíva, takže to nie je taký jednoduchý proces, ako si niekto myslí. Alebo tieto doplnky všeobecne, to už je ale jednoduchší proces, predpokladám. Ono to sa dá rýchlejšie, hej? Na časový interval to je rýchlejšie, áno. Záleží samozrejme, aké budú pripomienky, aké budú návrhy, takže to budeme musieť odhodovať, ale je to určite kratší proces ako ten tvorba samotného územného plánu. No, že či to tiež ten doplnok musí obehnúť všetky tieto inštitúcie potom, alebo Bude sa vyjadrovať, ale jednoducho tým, že tam tých je to jednoduchší proces. Neviem presne vám teraz povedať, že koľko to bude trvať, či to bude pol roka, rok trvať, ale určite bude kratšie, ako to je ako to bolo teraz ten pôvodný územný plán, ktorý sme teraz schvaľovali. No. Dobre, no ďalší nekonečný príbeh v podstate je čistička odpadových vôd a samozrejme kanalizácia, lebo nie celá Žarnovica je odkanalizovaná a samozrejme aj čistička už teda kapacitne nestíha. Takže v akom stave je teda toto, respektíve tento projekt? Ja som už aj informovala, neviem, či na zastupiteľstve alebo tie sociálne siete, že vlastne v apríli 2024 konečne po niekoľkých rokoch prišlo nám písomné rozhodnutie o schválení projektu aglomerácia Žarnovica, kanalizácia a ČOV. Žiadateľom oprávnením bola Celoslovenská vodárenská spoločnosť, ktorá vlastne tento projekt v hodnote získala 18 320 567 eur, kde výška tých nenávratného finančného prostriedku je 16 854 904,09 eur. Takisto my ako samospráva sme niekoľko rokov intenzívne komunikovali a spolupracovali s touto vodárenskou spoločnosťou v Banskej Bystrici pri zabezpečení realizácie tejto stavby. No, takisto, keď sa vrátim do tej minulosti, tak koncom roku 2023 v novembri podala vodárenská túto žiadosť na ministerstvo životného prostredia s tým, že vlastne apríli prišla odpoveď a rozhodnutie, že teda boli úspešní. No a my sme ako samospráva ešte v priebehu mesiaca november-december doručovali dotknutým domácnostiam zmluvy o uzatvorení budúcej zmluve o pripojení na verejnú kanalizáciu a odvádzaní odpadových vod verejnou kanalizáciou. Takže naši zamestnanci na oddelení výstavby, na oddelení, kde je aj životné prostredie zahrnuté, vypracovali spolu 599 zmluv pre 1088 vlastníkov, ktorí museli preveriť podľa listov vlastníctva a evidencií a 426 zmluv je podpísaný. To znamená, že veľmi úspešné percento, samozrejme ľudia sa chcú pripojiť a bude to aj vlastne povinnosťou, pretože ak sa nepripoja, budú musieť dokladovať od budúceho roka, akým spôsobom vlastne likvidujú svoj odpad. No a bude to kontrolovať okresný úrad životné prostredie.
No a teraz je postup taký, že vlastne Celoslovenská vodárenská spoločnosť podpísala zmluvu s ministerstvom životného prostredia s tým, že vlastne následne by malo byť vyhlásené verejné obstarávanie, to robia vlastne oni, s tým, že čo mám posledné informácie, súťažné podmienky k verejnému obstarávaniu sú momentálne na pripomienkovaní a predstava je taká vzhľadom na tie procesy, lehoty a všetko, že s úspešným zhotoviteľom by mala byť februári, marci budúci rok podpísaná zmluva a už na budúci rok na jar by sa vlastne mal začať tento projekt Žarnovice realizovať. Povedzme ešte, lebo sme nepovedali, tí, čo sa ich to týka, samozrejme vedia, ale pre ostatných, o aké ulice sa jedná, v podstate čo sa bude robiť, respektíve ktoré nie sú zatiaľ odkanalizované. Tak môžem, mám taký zoznam, kde nemusíme, vlastne je to, najväčšie, hej, že... je to ulica Bystrická, Dolná ulica, Februárová, Hronská, Hviezdoslavová, Klakovská, tam vlastne nie, lebo to je sídlisko. Májová ulica, Námestie Slovenského národného povstania, Nová ulica, Partizánska, Pivovarská, Sandrická ulica, ale len časť, ako je Sadka. Nie je to vlastne za Hronom, tie rodinné domy nie, ale vlastne územie, ako je bývalá Sadka. Tie už sú odkanalizované? Alebo tam nie sa sú. Nepočíta nie sú, tam sa nepočítal tento projekt. Tatranská ulica, Tehelná, Andrea Kmeťa, Andrea Sládkoviča, takisto časť, kde sú, kde je, ako je čas materskej škôlky. Potom je to ulica Františka Hečku, Kapitána Nálepku, Ladislava Osvalda, tá už je, Ľudovita Štúra, Martina Kukučína, na Gremenici, na Ležiskách, nad Mlynom, Obrancov mieru, časť Petra Jelenického, takisto tam časť ulica Slobody a Železničná. Tak keď poviem, že vlastne nie je Potočná ulica zahrnutá, Táňa Krála už je ako sídlisková časť, je Klakovskou ulicou a na Ladislava Osvalda už je. Takže toto sú tie ulice, ktoré by mali byť. A možno podotknem, že na niektorých uliciach je, ak sú aj možno, že by bolo treba rekonštrukciu chodníkov a ciest, sme to aj z tohto dôvodu nerobili, lebo dneska by sme to boli zaasfaltovali a zajtra, teda budúci rok by to bolo rozkopané. Takže Toto mi vychádza, že 3/4 Žarnovice vlastne nemá kanalizáciu, okrem sídliska a tuto nejaký... Ostará sa Žarnovice vlastne celá. No, čiže to je... Čiže inak povedané obyvateľia môžu budúci rok čakať, že budú tu veľké rozkopávky, áno? No a tento projekt bude, počítajme s tým, že tento projekt budú robiť aj 2 roky, lebo to nie je záležitosť jednoduchá. No, čiže 25-26, hej? Že... Tak. Taká bola predstava, čo som sa informovala, hej. Dobre, no a čo sa týka tej samotnej čističky, aj keď je to súkromná spoločnosť, tam nejak si participujete ako mesto na tom rozširovaní, alebo teda kapacitnom nejakom zhodnotení tej starej? Však vlastne, to je vlastne v tomto projekte. Je to súčasťou toho projektu, čiže tam nie je len kanalizácia, čiže to je... Celé, dobre, tak prejdime ešte na také, no nazvem to drobnosti, ale ktoré teda najviac trápia obyvateľov a ktorí vás asi aj vy, vás sem bombardujú a síce asi najviac otázok dostávate na mestskú políciu, ktorá ale teda nerobí, nemá non-stop službu. Takže začneme teda tým, že prečo teda nie je non-stop služba a či teda bude a čo majú teda občania robiť, keď neslúžia mestskí policajti. Ďakujem za otázku, pretože potom mám kopu telefonátov, ja keď nedvíhajú telefón. Samozrejme, príslušníkov je 6, momentálne jeden je dlhodobo na PN, s tým, že vlastne oni majú nepravidelné služby od pondelku do piatku, majú každú dennú a nepravidelné nočné služby. Neplánujeme navyšovať počet príslušníkov a jednoducho, ak nejaký občan má problém a volá to telefónne číslo, ktoré je zverejnené na webovom sídle, je tam aj mobil 0911 532 159 alebo pevná linka 68 330. Ak nedvíhajú a je problém nejaký, neberú telefón, tak treba volať 158 normálne štátnu políciu alebo teda ten dispečing. No, nadväznosť na toto nadviažem, že veľa ľudí volá, keď vidí pobehujúceho psa v meste alebo takého túlavého, tú mestskú políciu. Samozrejme, oni nemajú tú službu, tak potom telefóny mnohokrát aj mne píšu o večerných hodinách, tak chcem poprosiť. Takisto na tej stránke je na webovom sídle v časti mestskej polície je uvedené telefónne číslo na pána doktora Mareka Ulbrika, útulok pre psov u Starej Dorky Žarnovici 0908 878 642,
volajte kľudne jemu, on má zmluvu s mestom a je teda na základe toho zmluvy povinný vám vyhovieť, alebo teda vypočuť si vás, kde sa ten túlavý pes nachádza a prípadne, prípadne ho ísť odchytiť a riešiť tento zvyknutý problém. Ja by som tu asi na tomto mieste sa pristavil a zopakoval ešte raz, že na webovom sídle mesta, lebo to je stránka www.zarnovica.sk, lebo predpokladám, že niektorí žijú len sociálnymi sieťami. Áno, toto je vlastne na webovom sídle mesta, ale tieto informácie budú teda zdané aj do Žarnovického občasníka, lebo nie všetci majú internet, starší ľudia jednoducho možno, že nevedia, kde sa majú obrať. Tak takéto informačné okienko bude teraz v Žarnovickom občasníku, kde si to môžu odložiť jednoducho tieto noviny a môžu si vystrihnúť a dať niekde, aby mali po ruke tieto čísla. To sa týka mestskej polície, túľavých psov. No a ja by som možno ešte jednu vec mala takú pre verejnosť, čo sa týka poruchám vody. Jednoducho chcem požiadať, poprosiť občanov, ak náhodou na ich ulici tečie voda, nejaká porucha je, prosím vás, nepíšte po sociálnych sieťach, po Facebooku, tam to jednoducho sa to nepríde, ten problém sa nevyrieši, alebo neatakujte, čo robí mesto, čo robí primátorka, pretože jednoducho mesto ako také nevlastní jednoducho pitnú vodu, ani vám ju nepredáva, predávajú vám ju vodári, tak treba kontaktovať túto poruchu, teda treba nahlásiť na telefónny kontakt 0850 111 234, je to Banská Bystrica, odkiaľ vás prepoja na tieto dispečing, prepoja vás na Zvolen, keďže patríme pod Zvolen, tam nie je číslo do Zvolena, tak preto sa to prepája, poviete im, kde je ulica, číslo domu, kde tento problém je a oni vlastne potom niekoho vyšľú teda k oprave tejto poruchy, takže nevypisovať po sociálnych sieťach jednoducho komentáre, lebo potom už začneme vodovodom a končíme túlavým psom a ešte aj hruškami, jablkami a strašne potom taká agresia medzi ľuďmi, to až jednoducho kvôli jednej vode, ktorá je teda na nejakej ulici. Najčastejšie poruchy bývajú na ulici teda Slobody, ako je Cintorín. Tam podľa informácií už má vodárenská spoločnosť pripravený projekt. Na základe toho projektu by mala byť vlastne potom rozkopaná ulica od Cintorína až po pána Hajnoviča, je to ulica Slobody, kde hľadajú možnosti, či cez projekt ísť, alebo z vlastných finančných zdrojov, aby sa to mohlo tiež rekonštruovať. Áno, je to staré hrdzavé potrubie na niektorých miestach, je stále opakovanie, preto je možno nervozita medzi ľuďmi, ale jednoducho mesto za toto nemôže. My to jednoducho sme komunikovali, žiadali sme kompetentných. Ja som predstavenie vodárenskej, tak som to tam zvorazňovala niekoľkokrát a jednoducho projekt je pripravený, ale určite volať dispečing a nie písať po sociálnych sieťach. A pri iných udalostiach samozrejme tie kompetentné orgány, ktoré tak aj tu na mestskom úrade, teda naražam na to, aby tebe v noci nevyvolávali a nevypisovali, lebo tak či tak im asi, áno, ľudia vodu by možno boli prekvapení, ako veď som tu, áno, som vo volenej funkcii, som tu, ale niektoré veci, ktoré dostávam SMS-kách aj v nočnou hodinou, tak by boli prekvapení, že čo všetko mi nahlasujú, kde čo ako je. A niektoré by možno aj do rana počkali, ale preto hovorím o tomto informačnom okienku, že aké sú možnosti a kto to má vo svojej náplni práce alebo teda vo svojej kompetencii. Dobre, tak čím menej takýchto zbytočných telefonátov pre teba, hej. A ja pre túto chvíľu ďakujem za informácie. Ďakujem aj ja.